Zlatý týždeň je pre nás všetkých v cestovnom ruchu ten zlatý týždeň a myslím, že tento rok sa strašne vydaril, alebo veľmi vydaril. Hlavne teda tá prvá časť, kedy od Vianoc, od 26. do konca roka bolo krásne slnečné počasie. Sice nebolo toho snehu neurekom, ale postačovalo, aspoň nás na zjazdovkách, ale aj čo sa týkalo akvaparkov, hotelov, zjazdoviek, praskalo to vo švíkoch. Myslím si, že sme to zvládli pomerne slušne. Problém nastal samozrejme troška po novom roku, kedy prišli veterné dny, ktorí zamotali tú situáciu, ale vo všeobecnosti aj podľa odoziev klientov je to veľmi, veľmi pozitívne hodnotené. Bolo veľa zahraničných klientov, nemáme ešte úplne presné čísla, ale minimálne viac ako polovica hostí, ktorí lyžovali u nás, akvaparkovali a boli ubytovaní, boli zahraniční klienti. Takže sme tým pádom radi, lebo s dobrou odozvou sa budú chcieť aj vrátiť. A myslím si, že tento zlatý týždeň, alebo táto začiatok zimnej sezóny ukázal, že cestovný ruch je veľmi, veľmi zaujímavý aj pre hospodárstvo Slovenska a môže tvoriť veľmi zaujímavú časť príjmov štátu. Takže nezatracoval by som. Podľa rezervácií, ktoré už dneska vidíme, tá sezóna naozaj vyzerá veľmi, veľmi sľubne a vyzerá to, že bude to asi jedna z najúspešnejších sezón, ktoré sme kedy mali. Ale je tu jeden veľký otáznik a to je počasie. To počasie nám totálne vie zamiešať karty, jak pri lyžovaní, tak pri hoteloch, konec koncov aj pri akvaparkoch. To počasie je dneska, v dnešnej dobe, totálne nevyspytateľné. Takže jeden deň máte -9, jeden deň máte +9, medzi tým máte obrovský vietor a ľudia nie sú nadšení. Ale aj v tomto počasí, aj ten zlatý týždeň to ukázal, že dokáže byť krásnych 6 dní v kuse.